Dnes nám vyšlo takéto pekné počasie a pán premiér mal pravdepodobne celý deň vonkajší program, pretože začal nám blúzniť o neutralite Slovenska. Čo to pre nás znamená? Podľa neho vystúpenie z NATO a smer východ. Koľko by sme boli schopní sa ubrániť pred takou ruskou agresiou? Máme predsa s Rusmi 40-ročnú okupačnú skúsenosť a neviem, komu sa za týmto režimom cnie, ale mne určite nie. Pán premiér, neutralita znamená pre nás zastavenie existencie Slovenska. To, čo potrebujeme, je Západ, Európska únia a byť členom NATO. Takže nie, pán premiér, neblúznite o neutralite. My nechceme ísť na východ k Rusku. My sme samostatná Slovenská republika, ktorá sa rozhodla pristúpiť k EÚ a do NATO.